Takže čau ľudia, moje meno je Andy Michelin. No a vítam vás pri ďalšom dieli z Retrain Simulator 2015. No a dnes vyšiel tento krásavec, okuliárnik sa prezýva, ale je to konkrétne rada 750 a máme konkrétne český model patriaci ČD Cargo 750-333. Povedal som si, že na mojom channeli dlho nebolo, respektíve vôbec nebol žiadny náklad. Tak dnes tu máme takéto zloženie, že pár Eanosov s drevom, potom sú tu 4 Eanosy s uhlím a myslím, že 7 zasov. No a poďme mi do kabíny. Kabína vyzerá nejak takto. No. Nemám zapaté dynamické osvetlenia, takže len základy vám poviem. Takže stlačíme písmeno U, aby sme zapali baterky. Tak, musím vám to tam tak cuknúť. A nám to počujete. Teraz stlačíme klikom tuto. Objaví sa smerová páka a dáme do polohy D. Čože takto a zapneme premazávanie motora, aby sa to naštartovalo. Budem teraz ticho chvíľu. No, sami počujete. No a teraz, tuto si dáme, že pozičné tieto. Nie, tak tie druhé. Aha, to sú zase červené, ježkové zraky. Dobre, už nám svietia biele. Reflektor si môžeme dať na tlmený. Tak vidíte. Svieti. No a tuto teraz ručnou brzdu odbrzdiť. Tak a znova toto zavrieť. Dobre, toto môžeme dať do polohy dopredu. Odbrzdíme si brzdič. Pretiahneme si túto prídavnú brzdu prolietky, tak. No a môžeme si postaviť vlakovú cestu. Čo žije, takto. A teraz tak. A tuto niekde zastavím, lebo nemám veľa času. Dobre, takže tak, to by bolo všetko vlastne k spustení mašiny, ešte ma tu máte rúfačku. Druhú hokačku. A píšťalu samozrejme je tu. Tak. Dobre, takže na mňa ostáva nič iné, len odbrzdiť a môžeme ísť. A navesti dole 40 a voľno. Mirál zapínať ani nebudem, lebo skrz to, že tam nefungujú ešte farby všetky. A mega moc som sa tešil na tento model. Som aj strašne rád, že vyšiel. Aj celkom milo ma to prekvapilo, ten model. Lebo nečakal som, že pôjde odtiaľ takýto dymaš. Pripieskujeme.
Da me vikam napolno. Se to trošku stlmím. Tak. No mali sme 40. To je vlastne taký manipuláčik, jak keby. S okuliárnikom. No a tuto nám svieti výstraha pekne. No a... to môže byť aj pekná miniatúra. Si cvaknem. No a keďže nám to svieti výstra... Neviem. Aha, dobre. A porou vedej, no uvidíme. Bude asi na posun iba. Menšie sekance. Ej, myslím, že to je na posun tam, alebo privolávačka, teraz neviem. Tak tam zastavíme a ukončíme videjko. Nechcem to mať zbytočne dlhé. Mi sa mi to zmestilo vôbec na kartu. A tak ešte raz ten dym treba natočiť, lebo ten dym je úplne super. Dobre, ale zase už musíme brzdiť trošku. Na budúcom videu by sme išli o trošku ďalej a išli by sme aj znovu s okuliárnikom, pretože baví ma to s ním jazdiť. No a my pomaličky začneme brzdiť. Zas nie tak prudko. Až tak k tomu návestidlo nejako sa dostať. Iha. No dobre, tak to mi trošku nevyšlo, no. No dobre, takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Keď také kratšie, ale aspoň čosik. No a ak sa vám ľúbilo, dajte like. A ak nie, tak dajte aj dislike, čo mne to je iné. Ja to robím z toho, že ma to baví natáčať. No a pri nejakom ďalšom videjku opäť zdar.